Ahojte ľudkovia, moje meno je Marek, a.k.a. Yogi v rifľoch a máme tu opäť prelomový dátum. Vracajú sa deti do školy, ale rovnako tak aj učitelia. Táto hodina je teda zameraná pre študentov, ale aj pre učiteľov, pretože obom týmto skupinám narastá v tele napätie, ktoré všetci poznáme, musíme robiť domáce úlohy, musíme tie úlohy skontrolovať písomky jedno s druhým, ale rovnako tak sa nám buduje aj napätie v našom fyzickom tele. Neprirodzene celý deň sedíme za lavicami, takto zhrbení píšeme, prepadá nám predná časť nášho tela, takže sa zafokusujeme aj na to, aby sme ju otvorili a rovnako sa zafokusujeme aj na svaly, ktoré najviac pri sedení trpia. Sú to najmä kvadricepsy, veľké, ťažké, štvorhlavové svaly, ale rovnako si natiahneme aj celú zadnú fasciu, ktorá vlastne začína tuto na prstoch našich nôh a končí až jazykom. Dnešná hodina je vhodná pre všetkých, či už si žiak, študent alebo učiteľ, či si začiatočník alebo pokročilý. Čakajú nás jednoduché asany, ktoré budeme držať, cez ktoré budeme pomaly plynúť a prechádzať, aby sme uvoľnili nielen svoju myseľ, ale aj svoje telo a vedeli byť v školskom systéme viacej prítomní. Začneme v sede, takto ako sme, na nohách, jednoduchý set a zavrieme oči, dáme si jeden hlboký nádych a pomaličky výdych. A znovu hlboký nádych a pomaličky výdych. Odporúčam aj tebe na druhej strane internetu vydať s výdychom. Takýto zvuk je veľmi uvoľňujúci, uvoľňuje najmä našu šíju. A necháme, nech dých klesne do prirodzeného rytmu. Nebudeme nič zrýchľovať ani spomaľovať. A pomaličky otvoríme oči a prejdeme na 4. Úplne jednoduchá pozícia mačky s nádychom. Ideme trošku dopredu a hlava ide hore, rovnako tak aj zadok a pupok sa nám vydá smerom k zemi a s výdychom ideme do seba. Nádych hore a s výdychom do seba. Nádych hore a s výdychom do seba. Zastavíme na strede, dáme si pravú nohu trošku viacej do stredu yogamatky a dvihneme ľavú nohu dozadu, odtiaľ ju budeme smerovať do strany a položíme ju na zem. Odkračame rukami o trošičku dopredu a pokračujeme v mačke. Vrátime sa na stred, vrátime
nohu k nohe a tentokrát ideme opačnou stranou. Dáme si ľavú nohu viacej do stredu yoga matky, pravú si natiahneme dozadu a do strany a ideme opäť. Naša mačka s nádychom hlava a zadok hore a s výdychom sa pozrieme do seba. S nádychom hlava a zadok hore a s výdychom sa pozrieme do seba. S nádychom hlava a zadok hore a s výdychom do seba. Pokračujeme každý vo svojom rytme. A vrátime sa na stred. Opäť nájdeme jednoduchú pozíciu v sede, sadneme si zadkom na päty, chytíme si kolená a začneme sa takto krútiť vo svojej osi. A keď pôjdeme vzadu, môžeme trošku zaobliť chrbát. Keďže väčšinou staticky sedíme v tej škole 45 minút a zhruba 10 máme na prestávku, tak naše tela často stúhnú. Ja už síce v tej škole nesedím, chvála Bohu, ale prešiel som si tým. Takže viem, aké to vie byť náročné aj na fyziku, aj na psychiku. A do druhej strany. Neviem, do ktorej si sa krútil, a tak vieš, že máš ísť naopak. A zastavíme na strede, prejdeme na 4, dáme si pozor na to, aby sme mali lakte zarovno s ramenami a kolena zarovno s bedrami. Postavíme sa na špičky, dáme zadok dozadu, až pomaličky dvihneme kolena a prejdeme do dole pozerajúceho psa. V dole pozerajúcom psovi si môžeme trošku zapedalovať z nohy na nohu. Je to otváracia pozícia práve na náš hrudník, na naše plecia a keď máme príliš stuhnuté nohy, tak cítime aj nohy. Takže precítime to, nech je každý jeden pohyb vedomý. Ak cítiš nejaké stuhnutie, opri sa tam. Pošli tam svoj dých. A zastavíme na strede. Pomaličky budeme prechádzať do dosky. Trošku prebudíme naše jadro a vrátime sa späť. Ideme znovu do dosky. A vrátime sa späť. A znovu do dosky. A vrátime sa späť. Znovu doska. Tentokrát už to ale bude zmena. V doske položíme na zem kolena. Dáme si zadok k petám a takto ponad zem prejdeme do hore pozerajúceho psa. Máme tu prvý záklon.
presne. Kontrapozícia k sedeniu v lavici a prejdeme do dole pozerajúceho psa. Špičky obrátime ako posledné. Opäť vyčistíme si svojho psa, nájdeme v ňom stabilitu, tak aby sa nám nešmýkalo. Zvedomíme si každý jeden prst a dáme si pravú ruku do stredu jogamatky a ľavou rukou si chytíme pravú nohu. Trošku twistík. A ideme naspäť. Ľavú ruku si dáme do stredu a pravú si chytíme ľavú nohu. Vrátime sa na stred. Opäť vyčistíme svojho psa s nádychom pravá noha hore k nebu. Natiahneme ju čo najviac hore k stropu a pomáličky ticho vykručíme medzi dlane. Položíme ľavé koleno na zem. Uvoľníme špičku a s nádychom prídu ruky hore a znovu ideme do zákonu. Dnes si v každej tejto pozícii zvedomujme, že sa v nej zakláňame. Práve aby sme vykontrovali tie predklony, ktoré robíme v laviciach a s výdychom ideme dopredu. Bez dotyku rúk sa snažíme prejsť do pozície polovičnej šnúry s nádychom rovný chrbát a s výdychom s rovným chrbátom sa budeme pomaličky približovať tejto nohe. Môžeme z ňou takto pokývať zo strany na stranu. A pomaličky sa vrátime späť do dole pozerajúceho psa. Čaká nás druhá strana, veľmi jednoduchá pozícia, veľmi jednoduchá jogová hodina, lekcia, ktorá určite nebude mať hodinu, keďže vás nechcem zaťažovať, či si žiak, či si učiteľ. Určite máš toho dosť. Takže pokúsim sa urobiť to Swift, aj keď neviem, ako táto hodina bude vyzerať. Príde s nádychom ľavá noha hore a s výdychom vykročíme dopredu. Toto je ďalšia z hodín, ktorú som si dopredu nepripravil. Mám tieto hodiny veľmi rád, pretože sám neviem, ako sa to skončí. Verím, že sa to ale vždy končí úžasne. A s nádychom obidve ruky hore do mierneho zákonu. A s výdychom snažíme sa teda bez dotyku rúk ísť do polovičnej šnúry. Ak sme už tam, môžeme dať ruky na zem s nádychom rovný chrbát do polovice, natiahneme ho a vyrovnáme čo najviac a potom s výdychom sa budeme približovať našej vystretej nohe. Môžeme s ňou opäť zakývať, tak ako s tou predošlou. A vrátime sa do dole pozerajúceho psa. Z dole pozerajúceho psa zohneme nohy v kolenách a vykročíme dopredu z vonkajších strán našich dlani do Malasany Deep Yogic Squat, hlboký jogový drep. Ak sa začínaš učiť angličtinu, že si nejaký len teraz piatačík, alebo ja neviem, keď sa to teraz učí, tak už vieš prvé slovíčka. Deep je hlboký, yogic je jogový a squat je drep. Že takisto sa jedná o super kontrapozíciu na to, keď celý deň sedíš na tých hnusných stoličkách, ktoré väčšinou v školách sú. Ak sa to niekoho dotklo, tak verím, že sa ho aj oddotkne, pretože nezažil som školu, kde by boli dobré stoličky. Posielame náš dých do spodného chrbta, do našej tailbone, chvostová kostrč.
Asi. Vidíš, asi som aj ja nedával pozor. A to sa dialo často. A pomaličky zadok ťaháme hore, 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 až sme v hlbokom predklone. Môžeme si chytiť lakte, trošku sa pohúpať. S nádychom rovný chrbát a s výdychom ideme opäť dole pozerajúci pes. Je to základná pozícia v joge. Väčšina pozícií, respektíve veľa pozícií vychádza práve z dole pozerajúceho psa. Najmä v modernej joge ideme s nádychom. Pravá noha hore k nebu a s výdychom vykročíme tentoraz do vonkajšej strany našej pravej dlane. Trošku si zapulzujeme na tej zadnej nohe. Ako som spomínal, že práve kvadricepsy sa nám často sťahujú počas dlhodobého sedenia, ktoré od 8 do 2.15 si musí zlíznuť. Žiak párkrát do týždňa, teda už ten starší, možno študentom by sme ho mohli nazvať. A položíme práve koleno na zem. S nádychom pravá ruka ide obúčikom dozadu a k nej už ide ľavá noha. Zachytíme si chodidlo a potiahneme ho k sebe. Môžeme vytvárať nohou mierny protipohyb a tak sa viacej dostaneme do toho svalu. A uvoľníme. Obúčikom vrátime ruku späť. Dvihneme zadnú nohu a prinožíme nohu k nohe. Opäť prídeme do psa, čaká nás druhá strana s nádychom. Ľavá noha, hore natiahneme ju čo najviac. A s výdychom vykročíme z vonkajšej strany ľavej ruky. Zapulzujeme na zadnej nohe zo párkrát. A položíme ju na zem. S nádychom ide ľavá ruka oblúkom dozadu a vyštartuje k nej aj noha. Zachytíme si chodidlo z vonkajšej časti a potiahneme ho k sebe. Opäť platí to, čo predtým. Môžeme vytvárať maličký protitlak. A uvoľníme nohu. Ruka sa oblúčikom vráti späť, prinožíme nohu k nohe a ideme opäť do dole pozerajúceho psa. Z dole pozerajúceho psa prejdeme do dosky, v doske položíme na zem kolena, zadok príde k pätám a vklzneme do hore pozerajúceho psa. Znovu tu máme zákon. Momentálne ja som období, kedy čím viacej zákonov, tým lepšie. Takže samozrejme, že ich budeš robiť aj ty, pretože tak ako sa vyvíjam ja, vyvíja sa aj môj kanál, vyvíja sa aj komunita okolo neho. A ideme naspäť. Vrátime sa opäť ešte posledný krát k nohám. Čaká nás taký fajnový prechod, ktorý som si zamiloval. Ideme pravá noha hore k nebu, vykročíme dopredu medzi dlane. Dáme si s nádychom ruky hore do oblúku, s výdychom do polovičnej šnúry, nádych rovný chrbát. Výdych sa opäť skloníme a prejdeme dopredu, postavíme sa na nohu, rovnako tak aj na zadnú, mierne vytočíme chodidlo do ľavého rohu yogamatky, rovnako tak aj zadné a nájdeme skandásanu. V tejto skandásane sa snažíme mať
čo najviac rovný chrbát. Aj keď je to za cenu, že dvihneme petu, tak sa snažíme mať čo najviac rovný chrbát. A prejdeme pomocou rúk do skandasany na druhej strane. Teda na ľavej nohe. A vrátime sa dopredu. Ruky si dáme z oboch strán chodidla. Opäť dole pozerajúci pes, nádych. Ľavá noha hore k nemu s výdychom. Vykročíme dopredu medzi dlane, práve koleno. Položíme na zem s nádychom do ruky hore do mierneho záklonu. S výdychom ideme do polovičnej šnúry. Nádych rovný chrbát. S výdychom sa predkloníme k nohe. A znovu ideme na prednú nohu. Vytočíme ju. Trošku pravému rohu jogamatky, postavíme sa na zadnú špičku, vytočíme aj zadnú nohu, dotočíme nohu tak, ako nám je to potrebné. To už každý musí cítiť sám seba, platiť, ale základné bezpečnostné pravidlo vždy je koleno tam, kde smerujú palce, čiže pozerajú sa do rovnakého smeru, vtedy sme v bezpečí. Nadýchneme sa a prejdeme do skandasany na ľavej nohe, teda na pravej. A ideme opäť na ľavú dopredu, vrátime sa do dole pozerajúceho psa. Sľúbil som nám záklony, tak ideme do plenku, v doske položíme na zem kolena a dvihneme sa do takého kľačania. Nohy máme aktívne, sme na špičkách, rovnako máme tak aktívny aj stred tela a trošku podsadenú pánvu. Ľavú ruku si položíme, respektíve pokúsime sa nájsť petu a pravou ideme hore do záklonu. A vraciame sa späť, robíme to isté na druhej strane. Pravou rukou si chytíme pravú petu a ľavou ideme dozadu do záklonu. A ideme naspäť. A znovu na pravú stranu, ľavou rukou hore. A ideme opäť ľavou rukou, si chytíme ľavú nohu, pravú dáme hore. A keď nás to pustí, tak môžeme obkolesiť rukou koleso a chytíme pravou rukou pravú petu, ľavou rukou ľavú petu. A sme v úplnom záklone. Ak nás to tam nepustí, tak pokračujeme v striedaní rúk. Ak to robíš prvýkrát, je vysoko pravdepodobné, že ťa to tam nepustí. Nevadí, nezúfaj. Chce to prax. A pomaličky silou stredu sa vytiahneme dopredu. Sadneme si do pozície dieťaťa. Nohy si dáme kolená k sebe. Na úzko približne takáto medzera medzi kolenami. Ľahneme si hrudníkom na naše uvoľnené už kvadricepsy. Ruky si dáme za seba dlaňami smerom hore a spočinieme čelom na jogamatke. Dáme si hlboký nádych. A výdych. A znovu hlboký nádych. A znovu. No ale keďže ešte nie je koniec, pomaličky sa vyrolujeme hore. Prekrížime si nohy, sadneme si na zadok, dáme si nohy dopredu a čaká nás natiahnutie našej fascie. Pamätáme si všetci zo školských čias sviečku. Možno si k nej ešte nedošiel, tak ju vysvetlíme. Dáme si nohy chodidla k zadku a pomaličky dvihneme nohy hore. Keď máme nohy dvihnuté, snažíme sa mať celú našu chrbticu na zemi. Na toto si dávame pozor. Dáme si dlane na zem a pomaly začneme dvíhať, až si dlaňami podoprieme
krížovú časť nášho tela a sme vo sviečke. Trošku si tú sviečku môžeme podržať a následne zohneme trošičku kolená, až ich zohneme úplne, dáme ich bližšie k hlave a natiahneme nohy dozadu, vyrovnáme ich. Pomaličky oni môžu klesnúť až na zem a úplne ich narovnáme. Toto tu je ultimátna pozícia na natiahnutie celej našej fascie. Nevykonávaj to, ak nemáš rozohriate telo, ak si v tejto pozícii, netoč hlavou zo strany na stranu a pomaličky z nej výjdeme, takže zohneme trošičku nohy v kolenách a stavec po stavci budeme rolovať na zem. Posledné prídu chodidlá. Iba si tak overíme, či máme vo vzdialenosti od zadku, takže špičkami prstov si chytíme pätu a prídeme do malého mostíka. A pomaličky ho uvoľníme. Natiahneme nohy dopredu, jednu vedľa druhej. Dáme si ruky vedľa tela, dlaňami smerom hore. Mostík bol posledná pozícia tejto lekcie. A dáme si hlboký nádych do brucha, do hrudníka, do krku a do hlavy. Mierne zadržíme a pomaly vydýchneme. Týmto istým spôsobom znovu nádych. Pomaličky zadržíme trošku a pomaličky vydýchneme. A znovu nádych. Krátka zádrž a pomaličky výdych. Znovu nádych. Krátka zádrž a pomaličky vydýchneme. Znovu nádych. Krátka zádrž a pomaličky vydýchneme. Necháme, nech dých prejde do svojho prirodzeného rytmu, nebudeme nič zadržiavať, zrýchľovať ani spomaľovať. Iba tak precítime časti tela, ktoré sa dotýkajú zeme, precítime naše päty, naše lítka, náš zádok, naše lopatky, lakte, vonkajšiu časť dlani a rovnako aj miesto, ktoré sa dotýka zeme na našej hlave. Pomaličky rozpohybujeme prsty na rukách a na nohách. S nádychom sa natiahneme dozadu, ako taká mačka každé ráno. A s výdychom sa prevalíme na jednu z našich strán.
a prejdeme hore do sedu. Posledný hlboký nádych a pomaličky výdych, otvoríme oči. Ďakujem, že si túto hodinu pozrel a ešte viac ti ďakujem, keď si ju zacvičil. Ak sa ti toto video páčilo, daj mu like, pošli ho svojim priateľom, kolegom, kamarátom zo školy. Táto joga nie je určená len pre školský systém, ale je určená najmä pre neho. Som presvedčený, že joga by sa mala dostať do škôl ako súčasť psychohygieny. Preto ak si učiteľ a máš na to priestor, vyskúšaj si so žiakmi zacvičiť túto hodinu. Je jednoduchá a verím, že prospešná. Ak sa ti toto video páčilo, môžeš mu dať aj nejaký komentár. Môžeš mu dať svoj názor. Budem za ňo vďačný a budem vďačný, keď dáš aj odber na tento kanál a táto komunita bude môcť vďaka tebe rásť. Som Yogi v rifľoch a môjim poslaním je robiť lepší svet prostredníctvom jogy. Či už zlepším život tvoj, alebo svoj, počíta sa to. A jedna prosba, ak si učiteľ, nezaťažuj svojich žiakov nadmerne. Nechaj im voľný čas, nech si oddychnú a nech môžu sa potom v škole viacej sústrediť. Namaste, priateľ.